Výborne. Veľké mužské nadšenie bolo v publiku, takže by to mohla byť žena. Tak toto funguje naozaj. A je? Je. Na obrazovkách ju vydávame. Áno, áno, jasné. No, výborne, super. Farba vlasov je tmavá. A je tmavá. My si týkame? Čo? Nevieme. Čo? Po troch fľašiach, hej, hej. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.